Upozornenie. Toto video obsahuje citlivý obsah vrátane reálnych fotografií, ktoré zobrazujú, čo sa deje s ľudským telom po smrti. Toto video nie je vhodné pre citlivé osoby alebo mladších divákov. Zvážte prosím, či chcete pokračovať v sledovaní. Vitajte na kanáli Faktograf. Dnes vám prinášam fascinujúci pohľad na to, čo sa deje s ľudským telom po smrti. Ak sa vám páčia naše videá, nezabudnite sa prihlásiť na odber a dať like. Poďme na to. Smrť je neoddeliteľnou súčasťou života, no málo ktorí z nás vedia, čo sa skutočne deje s naším telom potom, ako vydýchneme naposledy. Poďme sa pozrieť na fascinujúci proces, ktorý nastáva po smrti z vedeckého hľadiska. Moment smrti. Smrť nastáva, keď srdce prestane biť a mozog už nedostáva kyslík. Tento moment je známy ako klinická smrť. Zaujímavé je, že niektoré bunky v tele môžu zostať živé ešte niekoľko hodín potom, čo srdce prestane biť. Napríklad, vlasové folikuly a nechty pokračujú v raste ešte krátky čas po smrti. Fáza 1. Prvé minúty. Autolýza. Hneď po zastavení srdca začína proces známy ako autolýza alebo samotrávenie. Keďže kyslík už nie je dodávaný do buniek, hladina oxidu uhličitého v krvi stúpa, čo vedie k acidóze, zvýšeniu kyslosti v tele. Táto zmena pH spúšťa rozpad buniek. Enzymy v bunkách, ktoré za normálnych okolností pomáhajú bunkám fungovať, sa teraz obrátia proti ním a začnú ich rozkladať. Tento proces začína v bunkách s vysokým obsahom vody, ako sú bunky mozgu a vnútorných orgánov. Fáza 2. Algor mortis. Ochladenie tela. V priebehu prvých hodín po smrti telo postupne chladne, až kým nedosiahne teplotu okolitého prostredia. Tento proces sa nazýva algor mortis. Rýchlosť ochladzovania závisí od mnohých faktorov, vrátane teploty okolia, veľkosti tela a oblečenia. Forenzní experti často používajú tento jav na odhad času smrti. Fáza 3. Posmrtná stuhnutosť. Rigor mortis. Asi 3 až 4 hodiny po smrti nastáva rigor mortis, známy ako posmrtná stuhnutosť. Keď bunky prestanú produkovať energiu, svalové vlákna sa začnú spájať a tuhnúť. Tento proces zvyčajne začína v menších svalových skupinách, ako sú svaly tváre a prstov, a postupne sa šíri do väčších svalov. Rigor mortis dosahuje vrchol po 12 hodinách a zvyčajne trvá 24 až 48 hodín. Po tomto čase sa svaly začnú znovu uvoľňovať v dôsledku ďalšieho rozkladu. Fáza 4. Livor mortis. Posmrtné škvrny. Súbežne s rigor mortis nastáva proces známy ako livor mortis alebo posmrtné škvrny. Keď srdce prestane pumpovať, krv sa začne zhromažďovať v nižšie položených častiach tela v dôsledku gravitácie. To spôsobuje, že koža v týchto oblastiach nadobúda purpurovú alebo modrastú farbu. Tento proces začína 2 až 4 hodiny po smrti a je plne vyvinutý po 6 až 12 hodinách. V prvých hodinách je možné livor mortis zmeniť otočením tela, ale po približne 8 hodinách sa stáva trvalým. Fáza 5. Začiatok rozkladu. Po 24 až 72 hodinách sa začína proces aktívneho rozkladu. Baktérie v tráviacom trakte, už neobmedzované imunitným systémom, začnú rozkladať okolité tkanivá. Tieto baktérie produkujú plyny ako metán a sírovodík, ktoré spôsobujú nafúknutie tela. V tejto fáze sa môže objaviť zelenkasté sfarbenie kože na bruchu, spôsobené reakciou sírovodíka s hemoglobínom v krvi. Tento jav je známy ako mramorový efekt. Fáza 6. Aktívny rozklad. V priebehu nasledujúcich týždňov až mesiacov pokračuje intenzívny rozklad. Mäkké tkanivá sa rozkladajú, uvoľňujúc tekutiny a plyny. Tento proces priťahuje hmyz, najmä muchy, ktoré kladú vajíčka do tela. Larvy týchto múch, známe ako červy, urýchľujú proces rozkladu.
V tejto fáze sa objavuje charakteristický zápach rozkladu, spôsobený uvoľňovaním plynov ako kadaverín a putrescín. Tieto plyny priťahujú ďalšie nekrofágne organizmy, ktoré sa podieľajú na rozklade. Fáza 7. Pokročilý rozklad. Ako rozklad pokračuje, mäkké tkanivá sa postupne rozpadávajú. Koža sa môže odlupovať a vlasy a nehty odpadávajú. V závislosti od podmienok prostredia môže nastať čiastočná mumifikácia suchých častí tela. V tejto fáze sa telo stáva domovom pre komplexný ekosystém organizmov, od baktérií a húb až po hmyz a väčšie nekrofágne živočíchy. Fáza 8. Skeletizácia. Poslednou fázou je skeletizácia. V závislosti od podmienok prostredia môže trvať mesiace až roky, kým sa mäkké tkanivá úplne rozložia, zanechávajúc len kostru. Aj kosti však podliehajú postupnému rozkladu, hoci tento proces je oveľa pomalší. Zaujímavé fakty. DNA môže prežiť v kostiach a zuboch stovky až tisíce rokov, v závislosti od podmienok. V určitých podmienkach, ako je extrémne suché alebo chladné prostredie, môže dôjsť k prirodzenej mumifikácii tela. Existuje špeciálne vedecké zariadenie známe ako farma tiel, kde vedci študujú proces rozkladu ľudských tiel v rôznych podmienkach. Rozklad ľudského tela môže mať významný vplyv na okolité prostredie, vytvárajúc tzv. Mŕtve miesto bohaté na živiny, ktoré môže ovplyvniť rast rastlín a prítomnosť určitých druhov hmyzu. Je dôležité poznamenať, že tento proces môže byť výrazne ovplyvnený vonkajšími faktormi ako teplota, vlhkosť, prístup hmyzu a iných organizmov a dokonca aj oblečenie alebo typ pôdy, v ktorej sa telo nachádza. Pochopenie týchto procesov je kľúčové nielen pre vedcov a forenzných expertov, ale pomáha nám aj lepšie porozumieť prirodzenému kolobehu života a smrti. Naše telá aj po smrti pokračujú v premene a návrate späť do prírody, z ktorej sme vzišli, pripomínajúc nám, že sme súčasťou väčšieho ekologického cyklu. Ďakujeme, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám páčilo, dajte like a prihláste sa na odber, aby ste nezmeškali ďalšie zaujímavé príbehy. Vidíme sa na budúce na kanáli Faktograf.